Biblia pre deti: Starý zákon, siedma časť. Čítaj, Vaneli. Gedeón Starci, ktorí zažili Jozua a videli zázračné božie dielo, postupne umierali. Ich potomkovia však už Boha nepoznali, ani neboli svetkami zázrakov, ktoré vykonal pre Izrael. Preto ich viera nebola taká silná hrešili, na miesto Boha uctievali modly a protivili sa Božiemu zákonu. Pretože sa zriekli pravého Boha Izraelitov, pán ich chcel potrestať. Uvrhol ich do rúk kočovného kmeňa Madiánčanov. Sedem rokov boli vydaní na ich milosť a nemilosť. Ich útlak bol taký veľký, že sa Izraeliti museli ukrývať v horských jaskyniach aby sa pred nimi zachránili. Madiánčania im nenechali nič, čo potrebovali pre život. Pripravili ich o ovce, voli a somáre a kamkoľvek prišli, ako mor pokryli polia svojimi stádami a stanmi a zničili všetko, na čo narazili. Zabíjali zvieratá, ničili úrodu a kadial prešli, Zanechávali vypálenú a mŕtvu zem, ktorú už nikto nemohol obrábať. Izraeliti sa ponosovali Bohu a prosili Ho o pomoc. Keď Boh usúdil, že už veľa rokov trpeli, zmiloval sa nad nimi, lebo vedel, že ich kajúcnosť je ozajstná. Jedného dňa na nich zostúpil aniel Boží, aby ukončil ich trápenie zjavil sa nad pokorným rolníkom Joasom. Jeho syn Gedeon, ktorý sa chystal ukryť pred Madiánčanmi, práve čistil obilie. Aniel k nemu pristúpil a prehovoril. Pán je s tebou, ó, ty najstatočnejší zo všetkých ľudí. Ak stojí pán pri nás, prečo musíme znášať takéto príkorie? Pýtal sa Gedeon. Kde sú zázraky, o ktorých sme počuli od našich otcov? Isté je, že teraz nás pán opustil a nechal nás v rukách nepriateľa. Ak budeš statočný, oslobodíš ľud Izraela z područia Madiánčanov, povedal mu aniel. Kde by som ja sám získal moc oslobodiť Izrael? spýtal sa Gedeon. Budem pri tebe, aby som ti dodal sílu, a tak porazíš Madiánčanov, presviečal ho aniel. Duch pána sa zmocnil Gedeona, ktorý trúbou zvolal rodiny, aby ho nasledovali do bitky. Predstúpilo pred neho mnoho mužov a Gedeon k ním takto prehovoril. Odíďte, kto ste zbabelí. Niektorí z nich sa rozhodli, že sa vrátia. Bojovať sa rozhodlo iba 10 tisíc mužov. Na víťazstvo to však stačilo a preto pán prehovoril ku Gedeónovi. Odveď mužov, napiť sa k rieke a pritom ich pozoruj. Tí, čo si kľaknú na zem, aby sa im lepšie pilo, nie sú hodní bojovať po tvojom boku. Prišli k rieke a mnohí si pri pití pokľakli. Len 300 z nich sa napilo tak, že spojili ruky do misky. A to boli práve tí, ktorí mali sprevádzať Gedeona. Ostatní muži boli prepustení. – S týmito 300 mužmi, povedal pán, porobíš ma Diančanov. A tak sa Gedeon pustil do boja s 300 mužmi. Najprv rozdelil svoje vojsko na tri skupiny. Každého muža vybavil trúbou a prázdnou nádobou spálenej hliny do ktorej umiestnil zapálenú fakľu. Potom povedal: Robte to, čo budem robiť ja. Keď budem trúbiť na trúbu okolo tábora Madiánčanov, trúbte aj vy a kričte: Výťazstvo pána a Gedeona! Tábor Madiánčanov obklúčili z troch strán. Gedeon vstúpil z jednej strany a začal najprv sám a potom spolu s jeho mužmi trúbiť a tlcť nádobami o seba. Z troch strán bol nepriateľ obklopený strašným hlukom. Nečakaný a ohlušujúci hurhaj stačil na to, aby Madiánčania začali pocitovať strach. Keď sa Gedeónovým mužom rozbili nádoby, držali v rukách fakle a neprestávali trúbiť, pričom ustavične kričali Výťazstvo pána a Gedeóna! Hluk okolo tábora a znepokojujúce svetlo ohňa vydesilo Madiánčanov natoľko, že sa dali na útek a Izraeliti dosiahli víťazstvo bez preliatia jedinej kvapky krvi. Po víťaznej bitke Izraeliti požiadali Gedeóna, aby sa stal ich kráľom, on a jeho syn, aj syn jeho syna. Gedeón im však odpovedal, ja nemôžem byť vašim kráľom, ani môj syn nemôže byť vašim kráľom. Pán je vašim kráľom. A hoci im Gedeon nevládol, podujal sa spravovať ich krajinu. Jej obyvatelia žili celých 40 rokov v pokoji a miery. Abimelechová krutovláda Po Gedeonovej smrti ľudia znova prepadli modlárstvu a uctievali iných bohov. Gedeon po sebe zanechal 70 synov, lebo mal veľa manželiek. Jeden z jeho synov, ktorý sa volal Abimelech, odišiel do mesta Sichem a jeho obyvateľom navrhol. Čomu dáte prednosť? Aby vám vládlo 70 kráľov, alebo len jeden? Ja by som mohol byť vašim kráľom. Obyvatelia mesta si ho zvolili a dali mu peniaze na stavbu chrámu zasvetenému bohovi Bálovi. Abimelech zavraždil 68 svojich bratov a ako jediný sa zachránil najmladší menom Jótam, pretože sa pred Abimelechom schoval. Jedného dňa Jótam prehovoril k obyvateľom mesta. Vidíte, čo Abimelech urobil? Zavraždil všetkých Gedeónových synov, svojich bratov jednej krvi. A urobil to len preto, aby vám mohol vládnuť. Ak si myslíte, že ste si vybrali dobrého kráľa, potom sa radujte spolu s ním, ale ak sa naopak domnievate, že vaše správanie bolo chybné, preklínam Abimelecha. Nech zomrie on i všetci, čo stoja za ním. Potom jo tam utiekol a tri roky sa skrýval zo strachu pred Abimelechom, ktorý v meste vládol. Od tej doby národ nenávidel krutovlácu Abimelecha. Obvinili ho zo smrti Gedeonových synov, preklínali ho a keď do mesta prišiel muž menom Gál, postavil sa na čelo od boja proti tyranom. Rozúrený Abimelech poslal svoje mocné vojsko, aby bojovalo proti Gálovi. Mnohých obyvateľov, ktorí sa postavili kráľovi na odpor, dal zavraždiť a vojaci posypali polia soľou, aby ich zničili. Potom sa Abimelech vydal so svojím vojskom do mesta Tebes. Všetci jeho obyvatelia sa uchýlili do beže. Abimelech sa k ním priblížil a kričal. Buďte si istí, že zapálim vežu a nikto z vás neprežije. Jedna žena, ktorá bola v najvyššej časti veže, vzala mlynský kameň a hodila ho Abimelechovi presne na hlavu. Tyran padol na zem a bojoval so životom. Zavolal na jedného zo svojich vojakov a žiadal ho. Zabi ma svojim mečom, ak to neurobíš, aj tak zomriem, ale moje meno zostane pošpinené a všetci si budú hovoriť, že som zahynul rukou ženy, ktorá ani nebola ozbrojená. Vojak poslúchol, a zabil Abimelecha svojím mečom. Jeho telo zostalo ležať nehybne na zemi a všetci jeho bývali spojenci odišli. Takto sa vyplnila Jótamová kliatba a ľud bol vyslobodený z pazúrov tyrana. Jefte Po rokoch Abimelechovej krutovlády sa ľudia vrátili k modlárstvu. V Izraeli vládli rôzni sudcovia. 18 rokov okupovali krajinu Amončania. Medzi Izraelitmi a Amončanmi vládlo nepriateľstvo. A Izraeliti sa znova kajali zo svojich riechov a vyzývali Boha na pomoc. Vyvedi nás z područia Amončanov, prosili ho a odstraňovali z miest modly, ktoré až dovtedy uctievali. V krajine žil odvážny bojovník menom Jefte, ktorého ľudia prosili, aby sa stal kráľom a bojoval proti Amončanom. Jefte sa vybral do boja, pričom duch Boží stál v boji pri ňom. Pred začiatkom boja zložil Jefte sľub. Pane, ak ma urobíš výťazom a oslobodíš môj ľud, obetujem ti prvého človeka, ktorý vyjde z mojich dverí, aby ma po výťazstve uvítal. Nech to bude hocikto. Vojsko, na čele ktorého stál Jefte, Amončanov nakoniec porazilo. Bojovník sa vrátil do svojho domu ako víťaz, ale na nešťastie mu ako prvá vyšla v ústrety jeho jediná céra, jeho jediný potomok, lebo Jefte žiadne iné deti nemal. Dievčina vybehla radosne z domu, aby zatancovala na otcovú počesť. Keď ju Jefte uvidel, zdesil sa. Cérka moja, povedal jej, prečo práve ty si mi musela výjsť oproti? Musím ti niečo povedať. Zložil som Bohu prísahu, ktorú nemôžem porušiť. Sľúbil som, že mu obetujem prvú bytosť, ktorá mi výjde po návrate oproti. A musela si to byť práve ty, moja jediná a tak veľmi milovaná céra. Sľub však nemôžem nesplniť stane sa, ako som prisahal. Dal si slovo, odpovedala nešťastná céra bez váhania. Potom ho dodrž, ale žiadam ťa, aby si predtým, než ma pošleš na smrť, nechal stráviť dva mesiace v horách s mojimi priateľkami, kde budem oplakávať svoju stratenú mladosť. Je v ju nechal odísť, ale po dvoch mesiacoch splnil s veľkou bolesťou v srdci sľub, ktorý dal Bohu. Odvtedy panuje v Izraeli zvyk, že sa raz za rok zídu mladé dievčatá a štyri dni oplakávajú smrť nevinnej jeftovej céry. Samson a Lev Po jeftovej smrti sa vo vláde vystriedali rôzni sudcovia a izraelský ľud začal znova pred Božím zrakom konať zlo. Ľudia nielenže hrešili, ale znova prepadli modlárstvu a zabudli na zmluvu, ktorú uzavreli s pánom. Za trest vpadli do krajiny filištínci a hriešnikov zotročovali 40 rokov. V tom čase žil v Izraeli muž menom Manue. Jeho žena bola neplodná, ale jedného dňa sa jej zjavil boží aniel a riekol. Hoci nemôžeš mať deti, otehotnieš a porodíš syna, ktorému nikdy nebudeš strihať vlasy, lebo od svojho detstva i v období, keď bude v tvojom bruchu, bude zasvetený Bohu a neskôr oslobodí izraelský ľud od nadvlády filištíncov. A tak sa aj stalo. Žena naozaj porodila syna, ktorému dala meno Samson. Chlapec rástol požehnaný pánom, a ten ho obdaril nevýdanou silou a odvahou. Jedného dňa odišiel mladý Samson do Tamnaty, kde uvidel filištínsku ženu a zalúbil sa do nej. Videl som v meste Tamnata ženu, rozprával po návrate otcovi i matke, ktorá nebola z izraelského národa, ale napriek tomu ju chcem za ženu. Rodičia mu neprestajne opakovali, že by urobil oveľa lepšie, keby sa oženil so ženou zo svojho národa. Samson však trval na svojom, a tak sa všetci traja vybrali do Tamnaty, aby vyhľadali filištínsku ženu. Na ceste stretli zúrivého leva, ktorý sa za strašného revu na nich vrhol. Vďaka sile od Boha Samson ľahko roztrhal šelmu ako bezbranné jahňa. Potom vošli do mesta Tamnata a Samson hovoril s filištínskou ženou, ktorá sa mu veľmi páčila. O pár dní sa vrátil, aby sa s ňou oženil. Ešte predtým sa však bol pozrieť na toho leva, ktorého zabil. V labe zvieraťa našiel roj včiel a plást medu, ktorý s otcom a matkou zjedli. Nepovedal im však, že med našiel aj v levovej papuli. Pred svadbou usporiadali hostinu. Podľa zvyklostí sa zišli susedia a ako bolo zvykom, 30 mládencov, ktorí mali Samsona sprevádzať. Dám vám hádanku, prehovoril Samson k mládencom. A keď ju za 7 dní, koľko bude trvať hostina, uhádnete, darujem vám 30 košiel a práve toľko rúch. Ale keď neuhádnete, vy mi dáte 30 košiel a 30 rúch. Mládenci súhlasili a Samson povedal. Z požierajúceho vyšiel pokrm zo siláka sladkosť. Uplynuli tri dni, ale mládenci ešte stále nevedeli rozlúštiť hádanku. Na štvrtý deň povedali jeho nastávajúcej. Prehovor Samsona, aby ti prezradil správnu odpoveď, inak zapálime dom tvojho otca a teba upálime zaživa. Žena s plačom povedala Samsonovi. Nemiluješ ma, preto mi nechceš zveriť riešenie hádanky. Keby si ma ľúbil, ako hovoríš, veril by si mi a zveril mi tajomstvo. Samson, unavený jej dobiedzaním, nakoniec všetko povedal. Žena i hneď bežala za mladíkmi a ty priniesli Samsonovi odpoveď na jeho hádanku. Čo je slačie ako med, a čo silnejšie nad leva, Samson sa rozúril, lebo si bol istý, že ho nevesta zradila. Aby splnil svoj sľub, šiel do Askalonu, kde zabil 30 mužov, vzal im rúcha a prinesol ich mladíkom. Potom sa vrátil do domu svojho otca. Medzitým sa jeho nastávajúca vydala za iného muža, lebo si myslela, že ju Samson opustil. ako Samson porazil filištíncov. Po niekoľkých dňoch šiel Samson navštíviť tú, o ktorej si myslel, že sa stane jeho ženou. Chcel vstúpiť do domu, ale otec dievčaťa mu to nedovolil. Myslel som si, že si ju odvrhol, lebo ťa zradila a preto som ju dal za ženu inému mužovi. Má však ešte sestru, mladšiu a krajšiu nech sa tá stane tvojou ženou. Samsona to rozúrilo. Zaumienil si poraziť filištíncov, lebo ho oklamali, keď sa jeden z nich oženil z jeho vyvolenou. Chytil 300 líšok a po dvoch dňoch ich zviazal za chvosty. Medzi každý pár umiestnil jednu zapálenú fakľu. Potom líšky pustil, aby sa rozbehli na všetky strany. Zvieratá sa rozutekali, vbehli do obilia filištíncov a zapaľovali celú úrodu. Zničili tak aj vinice, aj olivové háje. Filištínci videli tú skazu a spitovali sa. Kto to všetko spôsobil? Keď sa dozvedeli, že za ich nešťastím stojí Samson, pomstili sa mu tým, že zabili jeho otca i matku. Samsonova nenávisť voči nepriateľom tak ešte večmi vzrástla. Začal žiť v jaskyni a prisahal im odplatu. Filištínci však vtrhli do Júcka a vypitovali sa, kde sa Samson skrýva. Nakoniec ho ľudia z okolia skutočne našli, zhromaždili sa okolo jaskyne a takto k nemu prehovorili. Sme obklúčení nepriateľom a musíme ťa priviesť v putách. Neboj sa však, nezabijeme ťa. Iba ťa pred nich spútaného privedieme a oni sa budú zo svojho hrdinstva radovať. Spútali teda Samsona a predviedli ho pred utláčateľov. Tí, len čo ho uvideli, začali sa naozaj radovať zo svojho hrdinstva. V tej chvíli však do Samsona vstúpil Boží duch. Vyslobodil sa spút a začal filištíncov byť osliou čelusťou, ktorá ležala na zemi. Tisíc z nich takto zniesol zo sveta. Vďaka tomuto hrdinskému kúsku zachránil Samson mnohých Izraelitov, ktorých filištínci prenasledovali. Samsona si zvolili za sudcu. Krajinu spravoval 20 rokov, počas ktorých stále bojoval s filištíncami. Samson a Dalila. O nejaký čas sa Samson zalúbil do ženy menom Dalila. Filištínsky náčelníci vedeli o hĺbke Samsonových citov a preto ju požiadali, aby sa k Samsonovi správala nežne a zistila, kde sa vzala jeho sila. Dúfali, že ho potom premôžu. Výmenou za túto informáciu slúbili Dalile veľa strieborných mincí. Jedného dňa sa preto žena sladko spýtala Samsona. Povedz mi, odkiaľ máš takú silu a aké silné by mali byť putá, aby sa ti z nich nepodarilo uniknúť? Keby ma spútali s jedmými surovými šľachami, odpovedal Samson, potom by som bol slabý ako hociktorý iný človek. Filištínsky náčelníci dali teda Dalile surové šľachy. Ona nimi zviazala Samsona a potom sa dala do kriku. Samson, filištínci idú po teba. On však putá roztrhol. Podviedol si ma, klamal si mi, hnevala sa Dalila. Povedz mi pravdu aspoň teraz. Ak ma zviažu novými povrazmi, moja sila sa bude rovnať sile ktoréhokoľvek obyčajného človeka. Dalila teda vzala nové povrazy, zviazala ho nimi a znova zakričala. Samson, filištínci idú po teba. Ale Samson sa zasa vyslobodil z púd a Dalila sa opäť rozúrila. Ako dlho ma budeš ešte klamať? Ako môžeš tvrdiť, že ma miluješ, keď naše srdcia rozdeľuje tajomstvo? Tento raz jej teda Samson povedal pravdu. Nikto mi nikdy nestrihal vlasy, lebo som vyvoleným Boha už od vtedy, čo som bol v matkinom lone. Keby mi niekto oholil vlasy, stratil by som svoju silu a bol by som slabý ako všetci ostatní. Dalila videla, že jej zveril svoje tajomstvo a poslala po filištíncov, aby priniesli slúbené peniaze. Samson zaspal s hlavou v lone svojej milovanej a tá zavolala holiča, ktorý mu ostrihal vlasy. V tej chvíli prišiel Samson o svoju silu. Potom Dalila znovu vykríkla. Samson, filištínci idú po teba. Tento raz mu však sila nepomohla. Keď chcel prenasledovateľom újsť, dohonili ho, spútali reťazami, vylúpili mu oči a uvrhli ho do želára. O nejaký čas sa filištínsky náčelníci zhromaždili, aby svojmu bohu Dagonovi priniesli veľkolepú obetu. Samsonovi medzi tým vlasy podrástli. Po skončení hostiny už boli filištínci v dobrej nálade a prikázali priviesť Samsona. Posmievali sa mu, pretože si mysleli, že už nemá silu, aby sa im mohol ubrániť. Vyviedli ho z väzenia a nechali ho stáť medzi dvoma stĺpmi. Budova bola plná mužov a žien, Vrátanie filištínskych náčelníkov. Samson sa obrátil na Boha. Ach, Pane Bože, urob so mnou dohodu a vráť mi moju bývalú silu, aby som sa pomstil aspoň za jedno z mojich vylúpených očí. Zrazu Samson prerazil stĺpy, ktoré podopierali miestnosť. Jeden zmietol pravou rukou, druhý ľavou. Nech zomriem spolu s filištíncami vykríkol a mocne zatriasol stĺpmi. Dom sa zrútil na náčelníkov a na všetok ľud, ktorý v ňom bol. A mŕtvych, ktorých Samson zabil, bolo viac než tých, ktorých pobil za svojho života. Takto Samson zachránil svoj národ pred nepriateľmi. Noemi a Rúd V časoch, keď Izraelu vládli sudcovia, celú krajinu zachvátil strašný hlad. Preto jeden muž z Betlehému odišiel so svojou ženou a dvoma synmi do cudziny. A dvoma synmi do cudziny. Žena sa volala Noémi a zakrátko ovdovela. Jej synovia sa oženili s cudzinkami. Jedna sa volala Orfa a druhá Rúd. Žili tak desať rokov. Za nejaký čas zomreli aj synovia a Noemi sa rozhodla vrátiť do svojej vlasti, lebo už nemala manžela ani deti a celá rodina zostala v cudzine opustená. Pred cestou povedala svojim nevestám: Vráťte sa do domu svojich matiek. Poboskala ich a ženy sa dali do plaču. Pôjdeme s tebou k tvojim ľuďom, ale Noemi trvala na svojom. Prečo chcete ísť so mnou? Nevidíte, že už nemám ďalších synov, ktorých by som vám dala za manželov? Vráťte sa k svojim rodinám a ja urobím to isté. Orfa poboskala svoju svokru a odišla, ale Ruth zostala s ňou. Nenúď ma, aby som odišla, lebo ja pôjdem tam, kam pôjdeš ty. Tvoj národ je aj mojim národom a tvoj boh je aj mojim bohom. Noemi videla, že Rúd je rozhodnutá nasledovať ju, lebo nemala nejakú inú rodinu a tak ju už nepresviečala a putovali spolu do Betlehéma, kam dorazili presne v okamihu, keď sa začala žatva Jačmeňa. Ďakujem, že ste si vypočuli túto časť. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.